Bovia si vždy dokazovali svoju dokonalosť, svoju neporušiteľnosť cez svoje deti. No, ani Rupert nie je tá výnimka. Čo taký tento polokrvný? Čo by sa mu mohlo stať? Čo by sa tvojej pýche mohlo stať? Rupert je v podsvetí, v bezpečí. A túto hru na mačku môžu hrať aj dvaja. Už nie len ty, ale aj ostatní mali božské sklony. Sleduj ma a nájdeš ho! Ty nie si ešte mŕtvý, že? Nie, našťastie nie. Ani v hlave, ani po svete za vyhostné. Pozri sa na tie dve rieky. Styx a Phlegeton. Na jednu sa prisahá, na druhá symbolizuje bolesť a utrpenie. Je to jedna rieka, lebo porušenie súdu bolí rovnako. Kto si? Kto som ja? To zistíš, keď ťa posprevázam nahore. Kto som? Tak potom ti ukážem podsvetie. Divec. Time you got. A teraz som